Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milé žiačky, milí žiaci. Dovolte mi, aby som vás privítala na pôde súkromnej strednej umeleckej školy v Ruši Hamroch, ktoré zriadovateľom je Inštitút vzdelávania a starostlivosti so sídlom v Žiline po ocenení výtvarnej súťaže TUK 2017. Dovolte mi, aby som privítala medzi nami vzácnych hostí, pani magisterku Ingrid Haringovú. Takisto vítam medzi nami vedúcu oddelenia odborných a metodických činností pani inžinierku Máriu Kolárskú. Riaditeľa súkromnej strednej umeleckej školy v Žiline pána inžiniera Václava Dostaleka. Zástupcu riaditeľa súkromnej strednej umeleckej školy v Žiline pána magistra Petra Majera. Zástupcu odbornej poroty, zároveň pedagóga súkromnej strednej umeleckej školy v Žiline, akademického maliara pána Stanislava Lajdu. Pán starosta prišiel. Ďalej, riaditeľa spoločnosti Arts & Crafts Petra Oberta. Ruši Hamroch pána doktora Petra Michalika. Vážené dámy, páni, stejní hostia, študenti, dovolte aj mne, aby som vás privítal na pôde súkromnej strednej umeleckej školy v Ruši Hamroch, ktorá tento rok, okrem toho, že organizujeme 12. ročník súťaže TUK, ktorá je vlastne skratka talent, umenie, kunšt, nemá to nič spoločné s maslom ani nejakými inými tukmi, takže je to o talente, umení a kunšte, oslávi aj 115 rokov svojho vzniku. Aj pokiaľ sme robili túto súťaž, teda už 12. krát, bol menší útlom aj v počte príchodzích prác. Tento rok sme zaznamenali nárast. Radi podporujeme talenty, preto aj spoločne s Ministerstvom školstva, vedy a výskumu organizujeme túto súťaž. Na záver vás teda ešte raz srdečne vítam a poprosím konferenciérku teda pokračovať. Ďakujem. Je to 12. ročník tejto celoslovenskej výtvarnej súťaže, ktorá je určená predovšetkým pre žiakov 8. a 9. ročníkov základnej školy a žiakov 3. a 4. ročníkov základných umeleckých škôl. Tento rok sme oslovili vyše 600 základných škôl a 300 základných umeleckých škôl, pričom teda do súťaže sa prihlásilo 182 prác. Naša odborná porota vybrala nakoniec 30 najlepších v jednotlivých kategóriách a samozrejme na základe určitých kritérií hodnotila jednotlivé práce. Bolo to najmä dodržanie témy, pôvodnosť a originalita, primeraná technika a výtvarná úroveň. Predsedkyňou poroty bola pedagogička zo súkromnej strednej umeleckej školy v Žiline, pani magisterka Daniela Mladenková, ktorá tu nie je dnes. Ďalej, majiteľ galérie Hefner, pán František Hefner. Akademický maliar Stanislav Lajda, ktorého sme už spomínali. No a samozrejme aj zástupcovia z našej školy,
Konkrétne už každoročne známy pán magister Ondrej Karnas. A slečná magisterka art Linda Holodová. Stretli sme sa dnes, aby sme vyhodnotili 12. ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže určenej žiakom vyšších ročníkov základných škôl a základných umeleckých škôl, ktorí sa rozhodli alebo aspoň koketujú s myšlienkou pokračovať v štúdiu na súkromnej strednej umeleckej škole Hodruša Hamre. Každý jeden člen poroty veľmi zodpovedne pristupuje k svojej práci. Posudzovať výtvarné diela, vaše umelecké výstupy nie je vôbec ľahké. Tam neplatia zlomky milimetra, stotiny sekundy, ani nastrieľané góly ako v športe. Každý z nás má trošku iný vkus, iné nastavenie umeleckých hodnôt a tak podobne. Musím povedať, že mnohé diela majú vysokú úroveň v tej i onej oblasti. Niekedy sme zaskočení vyzretosťou mladých autorov, ktorých vek nepresahuje, myslím, 15 rokov. Tento rok napríklad prekvapili najmä začínajúci fotografii. To sa nedá vytvoriť, keby človek nemal talent. Či už je to talent na šport, na jazyky, matematiku, manuálnu zručnosť alebo na umelecké smery. Vďaka úrovni tohto nášho talentu vzniká také či onaké umenie. Prosto umelecké dielo. Celými našimi dejinami sa farebná niť ťahá umenie rôznych období a civilizácií. Charakterizuje ich viac ako hocičo iné. Niečo tak krehké a duchovné získava silu ocele, hodnotu zlata a časovosť. Obstať v silnej konkurencii nie je vôbec ľahké. Musí sa spojiť aj intelekt so zručnosťou. Umením je i zvládnuť remeslo. Ešte začiat z Botticelliho a Leonarda sa o umelcoch hovorilo ako o zručných remeselníkoch. Ľuďoch, ktorí ovládajú kunšt. Obdivovali ich bravúrnosť či bravúru, prejavu, majstrovstvo, od toho vzniklo oslovenie majstre. Rada by som poukázala na to, že teda ocenení získavajú diplom, pamätnú medailu a symbolický šek vo výške 33, 66 alebo 99 eur. Okrem troch súťažných kategórií sa tento rok udeľuje hlavná cena, ktorú teda udelila porota spolu s riaditeľom súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruši Hamre, ale takisto aj na základe internetového hlasovania, kde ste mali možnosť hlasovať za jednotlivé práce, ktoré boli zverejnené na webovej stránke www.tup.sk. Poprosím ocenených po prevzatí ceny, aby potom počkali trošku, spravíme si aj nejaké fotografie a takisto podpísali pani Zacharovské prevzatie finančnej odmeny. Ceny odovzdá pani magisterka Haringová. Sa umiestnila slečná Terézia Michalková zo základnej školy Prievidza za dielo Kompozícia 2. Všetko dobré, veľa energie a zdravia. Na druhom mieste sa umiestnila slečná Monika Uhrínová z základnej školy Detva za prívesok pod názvom Labyrint. Je mi chcel. Blahoželám a želám do vašej tvojej kariéry ďalej umeleckej. Naplnenie vlastných snov, predstav, osobnú realizáciu. Všetko dobré a krásne ďalej v živote. A víťazkou tejto kategórie sa stala slečná Slavomíra Cedzová zo základnej školy Štiami za Zafirový a Smaragdový prsteň. A želám ďalšie výtvarné, umelecké a ľudské rozvíjanie. Blahoželám.
súťažnú kategóriu tvorí hotový výrobok užitkové alebo dekoratívneho predmetu. Poprosila by som pani inžinierku Kolársku, aby prišla odovzdať ceny jednotlivým víťazom. Na treťom mieste sa umiestnila slečna Dana Sleziaková zo základnej školy Čumberov za misku na prekvapenie. Druhé miesto si odnáša Samuel Didan zo súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš za misu na oriešky. A víťazkou tejto kategórie sa stala Bianka Bakošová, takisto zo súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš za jej šperk. Teraz by som poprosila pána inžiniera Václava Dostálecha, riaditeľa súkromnej strednej umeleckej školy v Žiline, aby dozdal ceny. To získala slečna Elizabet Galová zo základnej školy v Seredi za fotografiu pod názvom Malá huslistka. Na druhom mieste sa umiestnil Filip Polák zo základnej školy v Trenčíne. Dobre dopadol. Nech sa ti páči. Víťazkou v tejto kategórii sa stala slečna Barbora Beňová zo základnej školy Krajina Kráľa v Žarnovici za motýla. Ďalšiu kategóriu tvorí teda hlavná cena, ktorú sa porota rozhodla udeliť slečne Nine Laksikovej zo základnej školy Badine, ale žiaľ sa ospravedlnila, nie je prítomná. Takže prejdeme hneď na cenu internetového hlasovania. Poprosím pána Petra Oberta, aby odovzdal cenu. Víťazom, alebo teda víťazkou v tejto kategórii sa stala slečná Stella Mesiariková zo základnej školy Žubkov. Čo povedať na záver? Prichádzame s tým do kontaktu aj v rámci školstva, že na umenie a umelecké odbory sa pozerá ako na nejaké okrajové, nechcem to povedať, že okrajové, ale veľa mladých ľudí má dnes talent. Ale iba nepatrne časť z nich ide tento svoj talent rozvíjať. Bol by som veľmi rád, keby možno aspoň polovička tých detí, ktoré tu dnes boli ocenené, možno nie len, že študovala na našej škole, ale kľudne aj na inej, ale venovali sa umeniu, pretože umenie je hodnota, ktorú charakterizuje aj naša spoločnosť. A koľko máme v tej spoločnosti umenia, tak potom niekedy aj tá spoločnosť vyzerá. Dúfam, že do budúcna možno prídeme aj v rámci nášho Slovenska k tomu, že tí umelci, ktorí chcú byť umelcami, umelcami aj budú. A nielen, že budú pracovať, ale budú schopní sa v tomto remesle aj užiť. Takže ďakujem vám krásne, som rád, že ste prišli. Pokiaľ sa rozhodnete pre štúdium na našej umeleckej škole, ste srdečne vítaní a tým pádom by som teda tento slávnostnú ceremóniu teda ukončil. Poprosím teda ešte o spoločné fotografovanie. Ďakujem.